v rámci inovačného programu hydinárskeho priemyslu, ale najmä v zmysle opatrení pre zásobovanie Bratislavy potravinárskymi výrobkami, otvorili v týchto dňoch novú prieskumnú predajňu odborového riaditeľstva hydinového priemyslu Unigal. Celý rad špecialít, polotovarov a výrobkov z hydiny i diviny má reprezentovať náš vyspelý hydinársky priemysel, ale mal by predovšetkým prispieť k racionálnej výžive obyvateľstva hlavného mesta nízkokalorickými a preto veľmi žiadanými mäsovými výrobkami. Samoobslužná hydinová predajňa na Záhradníckej ulici chce svojím sortimentom prispieť aj k rozšíreniu a skvalitneniu predaja hydinových výrobkov v Bratislave.